No, poďme, čo robia. Toto k tomu bolo. Toto. Otoč. Dobrá. Nie idu hodiny. Ty kokos. A blikajú. No, poďme. Prihrajte si. Aha. Dobre. Mami! Myši, tie rozohrávky nie silou. Dobre, ale hraj. Kolín, poď! Poď, Kolín! Dobre, poď ešte, poď! Počkaj si, nechoď, nechaj, nevybehni, Michal. Ešte pred neho. Joj. Poď, poď, poď. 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 Poď, poď, poď